Ahojte a vítajte pri dnešnom videu. Keďže sa blíži Valentín, tak chcem vám ukázať jednu vec. Je to limitka od Catrice, ktorá je teraz v drogerkách a oni tam majú takú skvelú vec, akože majú tam lesky, rúže, fakt, že majú veľa tej limitky, ale mňa najviac zaujala takáto vec. Je to prosím pekne blush. Je v dvoch odtieňoch toto, ja som si zobrala tmavší, ale je ešte aj svetlejší, ale chcela som vyskúšať ten tmavší, pretože to nie je iba taký obyčajný blush, ale ono, tu sa to otvorí, je to také razítko a tu z druhej strany, ak sa mi to podarí otvoriť, tak tu, keď si dám dole túto sprosto, čo som nevedela, že tam bude, tak potom tam vy máte, ako keby budeme sa tam otláčať, takže to bude také razítko, si budeme robiť. Čiže vyzerá to nejak takto. Prvýkrát chcem otlačiť. Čiže, neviem, ako vám to idem ukázať, ale takto. Takto si to dám. Vidíte? Je to takto a ono sa to má dať na tvar a potom to vyblendujeme. Čiže... Bojím sa. Fúha. No, neviem, či sa to bude dobre blendovať, ale skúsim si dať aj na druhú stranu. No. Čo myslíte? Je to veľmi zaujímavé balenie, to sa mi na tom páči, že som také ešte nikdy nevidela. Ešte majú také do oranžova, ale chcela som takéto a ideme to skúsiť vyblendovať. Puh, no, akože bojím sa, ale... Ide to, ale tak akože keď si chcem dať toho menej, tak ako si dám toho menej, keď také to musím to celé srdiečko otlačiť? No, akože... Myslím si, že je tam toho trošku veľa, čiže ja neviem, čo s tým idem robiť. Či koľko toho je? Fúha, no. Neviem, akože podľa mňa to trošku prehnali, že je toho veľa. Neviem, čo s tým idem robiť. Ajebože. No, idem to skúsiť nejak vyblendovať a dám vedieť. No, tak čo poviete, snažila som sa to rozblendovať. Je to tam vidieť, podľa mňa stačí si otlačiť aj polku toho razítka tam. A keby si sobre možno ten oranžový odtieň, lebo majú tie dva, ak som hovorila, tak by to vyzeralo lepšie. Akože vyskúšala som to, takúto farbu toho blushu ešte doma nemám. Podľa mňa to bude pekné, bo ja som to dala takto, že až cez no, že som to natiahla, lebo toho bolo veľa tej farby, takže myslím si, že to môže byť, keď si ešte dorobím akože oči, dám si nejaký tiež rúžový rúž, aby mi to k tomu šlo, dorobím si trošku obočie, tak to bude vyzerať dobre, ale chcela som teraz iba ukázať to prvotné, ako tá vec vyzerá. Stalo to cca, ja neviem, do 5 eur, fakt sa mi to strašne páči. Toto je odtieň konkrétne C02. Toto. A je to strašne pekné. Veľmi sa mi to páči, takéto valentínsky spravené. Čiže to skúste, dajte mi vedieť. Skúste aj ten druhý odtieň, ten bude podľa mňa lepší, akože to divne zatvára. Ale je to pekné. Mne sa to páči a myslím si, že to nevyzerá úplne zle. Len treba s tým vedieť trošku pracovať a nezlaknúť sa, keď tej farby bude najskôr veľa na tých lícach. Ale myslím, že to nie je najhoršie.